Túto reláciu vám prinášajú L-Racing, Melico Racing, Sofatrend, Kovomax, Xikvio Racing, Slovak National Hill Climb Team, Jantar Team. Po úvodnom kole majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu, ktoré sa konalo v uzimenom rakúskom Rechbergu, pokračoval šampionát druhým kolom o niekoľko 100 kilometrov severovýchodne v poľskom meste Zaluž. Ani tu si žiaľ súťažiaci neužili veľa tepla, zatiaľ čo v Rechbergu snežilo, tu v Zaluži počas prvého súťažného dňa vytrvalo pršalo. Napriek tomu sme na štarte 42. pretekov Bieščacky, Vyščit, Gursky mali možnosť sledovať viac ako 90 súťažiacich z viacerých krajín Európy, pričom títo mali možnosť bojovať o body nielen v rámci poľských či slovenských majstrovstiev, ale aj o body do FIA zóny Strednej Európy, ale aj FIA zóny historických vozidiel. Nás samozrejme zaujímalo hlavne to, ako sa bude dariť našim slovenským jazdcom. Medzi nimi sme našli aj niekoľko takých, ktorí práve v tomto roku vyskúšali tunajšiu trať premiérovo. Zaluží som prvýkrát, ale medzi dlhou pauzou, medzi Rakúskom a ďalším rally Hustopeče, tak som si chcel vyplniť tú pauzu nejako, tak som zaradil do kalendára dva kopce. Pre mňa to je dobré, lebo je aspoň nejaké kilometre, keďže nám vypadla prešovská súťaž a stále trošku dačo zlepšujeme na aute, takže ja som rád. Ty si tu, ja si nepamätám, ty si tu v Zaluži štartoval? Nie, toto je prvýkrát, čo tu štartujem. Ďalším novým jazdcom na týchto pretekoch bol aj Miro Čiliak, ktorý sa po dlhých rokoch opäť vrátil na pretekárske trate s formulou Metalex MTX 106. Tá v Rechbergu nie celkom dobre fungovala. Robili sme, čo sa dalo, dali sme tam novú prevodovku, je tam 5-ková Heuland, dali sme tam 45-ky karburátory, trošku to potrebujeme ešte zladiť a zatiaľ vyzerá, že to funguje. Potom ako Miro vyskúšal formulu v sobotných pretekoch, do nedeľných nenastúpil, pretože ju nenaštartoval. A tak nakoniec Slovensko medzi historikmi reprezentoval iba Fero Kmeď na formule Easter. Som spokojný ako s víkendom, lebo som skončil. No. Veľa odpadlíkov bolo a som medzi tými šťastnejšími, čo vyšli na kopec. Jednoznačne najmladším jazdcom aj na týchto pretekoch bol iba 15-ročný Denis Pavlík. Oproti Rechbergu vymenil techniku za silnejšiu, síce navzhľad to bola stále rovnaká Škodovka, spoločný však mali tieto dve vozidlá iba tvar karosérie. Auto výborne funguje, som spokojný s ním, treba doladiť maličkosti, to sa už doladia do jahodnej. Trieda N do 2 litrov sa v Zaluži v sobotu stala korisťou Fera Fuska. V nedeľu ho už v prvej súťažnej jazde však zradilo turbo a tak sa z víťazstva tešil jeho tímový kolega Štefan Tököli, jazdiaci na rovnakom Seate Leon TDI. Spokojný, celkom prvýkrát Seate, prvé miesto dneska, takže spokojný. NK na 2 litre patrili jednoznačne Petrovi Jureňovi, ktorému sa navyše v sobotu podarilo vyjazdiť na vode najrýchlejší čas pomedzi všetkých slovenských jazdcov. V nedeľu na suchu sa musel uspokojiť so 4. miestom absolútneho slovenského poradia. Včera však mi vyšiel, ďaká tej vode, samozrejme tiež som si užil. Gumy nám nikomu nefungovali na tom, bolo to ako na Pladovici, ale vyšlo mi to, takže som rád. Som ako... Isto je to preto moje auto lepšie ako oni mali tí chalani. V Ačkách do 2 litrov sme rovnako sledovali neskutočne tesné súboje medzi dvojicou jazdcov na Hondách Civic Type R, Vladom Hudým a Bohumírom Čambálikom. V sobotu vyhral prvý, v nedeľu druhý menovaný. Tak na vode to bol boj, sa to šmýkalo, neboli na to dobré gumy. Čo už, no ale tak dneska to vyšlo a som veľmi rád, že to vyšlo. Bolo to tesné, ale je to tam. Trieda A na 2 litre mala podstatne širšie zastúpenie. Práve do tejto triedy bol zaradený aj Ford Fiesta R5 Vlasta Majerčáka, pre ktorého boli tunajšie preteky, ako už spomínal, novinkou. Napriek tomu v poslednej jazde zažil aj trochu netradičnú situáciu. Bol som celkom spokojný s tými časmi, ale som si povedal, že ešte spravím nejaké nastavenia malé na tom aute a skúsim ešte zatiahnuť. No ale v tejto poslednej súťažnej jazde mi skočila srnka do cesty, tak som trošku musel ubrať, tak uvidíme, aký tam bude čas. V rovnakej triede bojoval aj šéf L-Racing týmu Jan Lipták, ktorý si práve v Zaluži prvýkrát v živote vyskúšal, ako chutí jazda vo vozidle špecifikácie VRC, konkrétne v Mini VRC. Z môjho pohľadu som spokojný. Kúsok som mal obavy od toho, že s takým autom v živote som nešiel, tak stále bol to môj sen, že VRC, staré VRC som chcela, tak nakoniec nové VRC ostalo takto stať. Pravím, nech nestojí Vladom, predať sa to ťažko dá. Tak som sa rozhodol, že pôjdem ja s ním a
si myslím, že dosť ako radosť mi to urobilo. Do rovnakej triedy bol zaradený aj Peter Florek. Ten však s Fordom Escort Cosworth absolvoval počas víkendu iba sobotný a nedeľný tréning a v nedeľu ho zradil motor. Posledným jazdcom v triede A na 2 litre bol Tomáš Ondrej zo Škodou Fabia VRC košického Xiquio Racing týmu. Tomu sa podarilo v sobotu na vode vyjazdiť tretie miesto absolútneho poradia, v nedeľu sa musel uspokojiť s piatým miestom. Samozrejme, body v skupine a triede si odviezol kompletné. Tento kopec nebol veľmi o tom, že kto ako vie jazdiť alebo čo. Bolo to čisto len o auto, tak sa dá povedať. Keďže my máme Ačkovú špecifikáciu s restriktorom, tu nám bolo veľmi ťažké s nimi bojovať. Takže uvidíme, teším sa na jahodnú, lebo tamto je predsa o niečom inom. Ale máme handicap. To, že ideme s tým restriktorom, je pre nás veľký handicap oproti ostatným autom. Takže môžeme sa snažiť, ako chceme. V Ačku sme sa súroverenie prvých. V triede E1 do 2 litrov bojovala o body štvorica jazdcov. Jediným, ktorému sa nepodarilo po oba dva dni doraziť až do cieľa, bol Sergej Škarpíšek, keď v sobotu skončil tesne pred cieľom mimo trate. V nedeľu už všetko išlo tak, ako si Sergio predstavoval. Dneska super, prvý tréning sme vynechali, zbytočne to budem trápiť a teraz som ako je dobre, super išiel. Auto sedelo, perfektne to išlo, prvý raz som sa normálne povozil. S príjemným prekvapením prišiel do Zalúže Miro Šuklák, ktorý divákom predstavil jeho novú Škodu Fabia S2000. Okrem už spomínanej dvojice bojovali v triede E1 do 2 litrov aj Peter Kacvinský a Peter Ambrus, ktorý bol zároveň favoritom na víťazstvo. V sobotu sa mu ho podarilo potvrdiť, v nedeľu však nie. Včera voda, to bolo úplne zle, s tým autom sa veľmi ťažko ide na kopci na vode. Dneska prvý tréningový čas super. V prvej ostrej jazde trošku sme asi zabudli skontrolovať pneumatiky zadné, alebo čo, tak som dostal hodiny, čiže čas bol úplne zlý, čiže žiadne víťazstvo tentokrát. Uvidím, či sa mi toho druhého, tretieho podarilo predbehnúť vôbec. No a auto je celé, takže to som rád. E-jednotka nad 2 litre, to sú najsilnejšie vozidla v rámci pretekov automobilov do vrchu, ktoré dokážu zaujať každého fanúšika. Práve tu si tohtoročnú premiéru odjazdil aj Peter Lipták. Spokojnosť určite je, nakoľko celú zimu som v aute nesedel, takže bez tréningu som tu a chvála Bohu som celý. Škoda Fabia VRC, s ktorou jazdí Jan Miloň, v sobotu odmietla absolvovať mokré preteky. V nedeľu na suchu skúšala tiež štrajkovať. Nakoniec ju však Jan Miloň predsa len doviezol do cieľa na treťom mieste absolútneho poradia medzi slovenskými jazdcami. Navyše pridal aj tretie miesto v skupine, triede, ale aj FIA zóne Strednej Európy. Počasie nás vytrestalo, dá sa povedať, v sobotu úplne katastrofálne. Úplná, dá sa povedať, prietrž, keď bolo v miestne malý zečka. Mňa od toho zachránilo, že sa mi pokazilo auto. Takže vlastne ja som včera neštartoval, mali sme poruchu. Chybu chlapci odstranili do rana, poštartoval som prvý tréning, všetko bolo v poriadku. Do druhého tréningu auto znova absolútne bez nejakého známky života. Takže nešiel som druhý tréning. Medzi tým sa podarilo odstraniť poruchu a jak som mal ísť na ostrú jazdu, tak to znova prestalo ísť. Takže vlastne my sme došli na ostrú jazdu presne na štart, ináč by nás neboli už ani prijali. Ja si myslím, že to dobre dopadlo. Igor Drotár rovnako v sobotu neodjazdil ani meter, keďže jeho Škoda Fabia R5 zaštrajkovala rovnako ako Miloňova. V nedeľu však už všetko fungovalo a Igor vyjazdil krásne druhé miesto. Včera veľké problémy, dnes veľká oslava, dá sa povedať, že auto nám vydržalo a v tesnom súboji som prehral o nejakých pol sekundy v súčte s mladým talentovaným vynikajúcim jazdcom Cvrčkom. Takže ja som veľmi spokojný a viem, že ešte máme tam nejaké veci, ktoré viem odstrániť a zrýchliť sa, čiže bude to krásny súboj celú sezónu, som o tom presvedčený, som rád. Ako už Igor povedal, víťazstvo si zo Zalúže v rámci slovenských majstrovstiev odviezol Miroslav Cvrček, ktorý práve na týchto pretekoch prvýkrát jazdil so slovenskou licenciou. Samozrejme, na trati mu robil spoločnosť kopcový špeciál v karosérii Škody Fabia S2000. Jsem úplně spokojený, šťastný. Děkuju celému týmu, panu Liptákovi. Super, super podpora a dělali jsme snad dobrou práci. Jsou tam pořád rezervy, máme rezervy v nastavení. Včera na mokru jsme hodně přenastavovali, ale furt se to zlepšuje a zvykáme si, je to parádní.
Po upršanej Zaluži sa všetci súťažiaci presunú rovno do Košíc, kde sa už týždeň po poľských pretekoch uskutoční tretie kolo slovenského šampionátu na podujatí Morris Cup Jahodná 2016, kde samozrejme ani my s našimi kamerami nebudeme chýbať. Túto reláciu vám priniesli L Racing, Melico Racing, Sofa Trend, Kovomax, Xiquio Racing, Slovak National Hill Climb Team, Jantar Team.